štýl, temný trap, tvrdý ulicový štýl. Yeah. Paula je v knihách, no nie je v uliciach. Učí sa zákony, no nežije srdcom iba v skriptách. Dva od talári, no bada na pravde. Chce byť právnička, ale nevie čo je spravodlivosť v rani. Na Insta dáva citáty, že verí v spravodlivosť, ale reálne nevie rozdiel medzi reálnym svetom a fikciou z učebníc. Každý deň nový index, no život ho neopravil. Tu nejde o body, tu ide o to, kto to ustojí, keď sa všetko zrúti. Si právnička na papieri, v hlave paragrafy, ale duša ti je prázdna, chýbajú ti zážitky. Máš múdrosť kníh, no nepoznáš ticho noci. Ja píšem svoje rozsudky krikom, ty len ticho čítaš vody. Píšeš si poznámky, ja píšem legendu. Ty chceš sudcovský kladivko, ja chcem rozbiť celú scénu. Paula má plán, byť niekto podľa štátu. Ja mám plán, byť niekto aj bez ich plánu. Tvoj život je skript, tu moje taglist. Tvoje skúšky sú testy, moje skúšky sú krízy. Chceš pravdu, tak ju počúvaj. Zákony ťa nezachránia, keď padneš a nikto ti nepodá ruku. Si právnička na papieri, v hlave paragrafy, ale duša ti je prázdna, chýbajú ti zážitky. Máš múdrosť kníh, no nepoznáš ticho noci. Ja píšem svoje rozsudky krikom, ty len ticho čítaš vody. Paula, možno raz budeš sudkyňa, ale dnes si len študentka, čo nevie rozdiel medzi životom